Príjemné dobré ráno, vážené dámy, milí páni, ctení hostia. Som veľmi rád, že vás môžem takto tradične privítať tu v parku Ľudovíta Štúra na 32. ročníku podujatia Národný výstup na Pustý hrad. Toto podujatie sa koná vďaka mestu Zvolen, Matici Slovenskej a v neposlednom rade občianskému združeniu Štúrov Zvolen. V tejto chvíli nasleduje pietný akt kladenia kytíc na znak úcty, odkazu, pamiatky osobe Ľudovíta Štúra. Dámy a páni, ešte raz ďakujem veľmi pekne, že ste prijali aj v týchto skorých ranných hodinách pozvanie na slávnostné otvorenie tohto podujatia. Dovolte mi v tejto chvíli privítať medzi nami aj vzácnych hostí. Vítam za mesto Zvolen pána primátora mesta Vladimíra Maňku. Vítam aj viceprimátorov mesta Zvolen pána Miroslava Kusejna. Zdúta Šťastného. Vítame aj za občianske združenie Štúrov Zvolen predsedu združenia pána Jozefa Vinku. Vítam aj hostí z Matice Slovenskej, konkrétne aj podpredsedu, ktorý je tu prítomný, pán Marek Hanuska. A vítame aj profesora Andreja Tušera. Dobrý deň. V neposlednom rade naozaj všetkých vás, ktorí ste prijali pozvanie na toto slávnostné otvorenie. V tejto chvíli myslím, že bolo mojich slov na úvod tak akurát dosť a v tejto chvíli už pozývam na slávnostný príhovor pána primátora mesta Zvolen, Vladimíra Maňku. Milí priatelia, zvolenčania, vážení hostia, dovolte mi, aby som vás aj ja oficiálne privítal na oficiálnom zahájení 32. ročníka zemepisného vlastivedného podujatia národného výstupu na Pustý hrad. Chcem sa vám poďakovať, že sme spoločne si mohli uctiť kyticou kvetov jedného z najvýznamnejších Slovákov Ľudovíta Štúra. Štúrovci kedysi prejavovali svoje národné povedomie a sebapatričnosť tým, že vystupovali na Devín. My zase, ako zvolenčania, ale aj naši priatelia, hostia, každý rok vystupujeme na hrad, ktorý leží nad našim mestom. Verím tomu, že tí, čo pôjdete s nami, tak dnes zažijete naozaj príjemný deň. My máme, čo sme sa stretli na mestskom úrade, na krku kľúčik. Tento kľúčik je to archeologický nález z druhej polovice 13. storočia a tí, ktorí ho ešte nemáte, tak ho dneska dostanete v tomto parku a aj týmto ukazujeme svoju spolupatričnosť a to, že sme hrdí na to, že tu máme takú jedinečnú pamiatku Pustý hrad. Dovoľte mi ešte, aby som vám dal jednu informáciu. Dnes si pripomíname 95. výročie narodenia Jana Miroslava Pinku, ktorý stál aj pri tých prvých
výstupoch na Pustý hrad, takisto pri podujatiach štúrov Zvolen a takisto pri založení a pokračovaní literárnej súťaže Štúrovo pero. Milí priatelia, ďakujem vám, že ste prišli a želám vám príjemný deň a tí, ktorí s nami pôjdete hore na Pustý hrad, verím, že zažijeme spolu naozaj príjemný deň. Pekný deň všetkým. Ďakujem veľmi pekne za úvodné slova pánovi primátorovi a v tejto chvíli už pozývam na príhovor predsedu občianskeho združenia Štúrov Zvolen, pána Jozefa Pinku. Dobrý, pekný deň vám želám, vážený pán primátor, viceprimátori a sú tu aj poslanci mestského zastupiteľstva. Národný výstup na Pustý hrad má tradíciu, ako spomenul aj pán primátor, len nie 32-ročnú. Je to od 1965, kedy bol prvý ročník celoslovenskej súťaže v retorike a literárnej tvorbe a jazykovedci, básnici a rétori jednotlivo vystupovali na Pustý hrad práve po vzore Štúrovcov na náš devy Pustý hrad. Tam si čítali básničky a prejavili spolupatričnosť Štúrovmu odkazu. Takže tento výstup na Pustý hrad je vlastivedný, štúrovský a samozrejme už aj národný, čo nás veľmi potešilo, keď ministerstvo kultúry nás takto nazvalo už pri 200. výročí narodenia Ľudovita Štúra. Nebudem dlho rozprávať, iba pripomeniem práve to, čo spomínal aj pán primátor, že súčasťou projektu Štúrov Zvolen, autora Jána Miroslava Pinku, je aj súťaž v retorike celoslovenská Štúrov Zvolen a celoslovenská súťaž v žurnalistike Štúrovo pero, keď sme tu privítali a som rád, že je tu aj spoluzakladateľ tohto Štúrovo pera, pán profesor Andrej Tušer, ktorý vychoval nie jedného novinára. Dobre hovorím, pán profesor? Takže dovolte mi záverom skutočne popriať nám všetkým príjemný a ničím nerušený výstup na Pustý hrad v tomto 32. ročníku národného výstupu na Pustý hrad. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. A v neposlednom rade sa nám prihovorí podpredseda Matice slovenskej, pán Marek Hanuska, ktorého srdečne pozývam k mikrofónu. Vážený pán primátor, vážený pán predseda občianskeho združenia Štúrov Zvolen, vážený pán predseda miestneho odboru Matice slovenskej, dobré ráno, milý Zvolen. Ja by som chcel poukázať na to, ani nie tak na mužov, ale skôr na ženy, pretože Matica slovenská má tento rok slovenských žien v národnom hnutí. A jedna z tých milých dám, ktorá má veľmi pekné okrúhle výročie, 200. výročie svojho narodenia, je tu z blízkej Ostrej Lúky a je to Adela Ostrolúcka. Tento rok sa nám ale pomaly míňa a blíži sa ten budúci a o tom tu hovoril aj pán primátor, aj pán predseda občianskeho združenia o istom zjednotení. A predstavte si, že Matica slovenská práve má v úmysle budúci rok vyhlásiť za rok národného zjednotenia. Asi všetci tušíme, prečo pre problémy, ktoré v spoločnosti sú, pre ten nesvár medzi nami. Toto podujatie, na ktorom sa stretávame každoročne, ale do toho rámca by úplne krásne zapadalo. Ten Pustý hrad, ktorý tu tróni nad Zvolenom, nás všetkých zjednocuje. Kľúčiky, ktoré ste dnes dostali, zvyčajne ľudí rozdeľujú. My však dneska máme každý ten kľúč rovnaký a verím, že aj oni budú takým symbolom toho zjednotenia. Všetkým prajem príjemný výstup a dážď od zajtra. Ďakujem veľmi pekne podpredsedovi Matice slovenskej Marekovi Hanuskovi. Dámy a páni, v tejto chvíli mi nezostáva nič iné ako
naozaj vás poprosiť, ak by ste prijali teda pozvanie na národný výstup na Pustý hrad. Budeme sa tešiť. Dôležitá informácia, že vás čaká naozaj veľmi pestrý program, bohaté sprievodné podujatia a informácia pre seniorov a imobilných ľudí, že od 8:30 bude k dispozícii spred Mestského úradu aj kývadlová doprava, takže radi vás tam uvidíme.